Dobre, zajtra píšem písomku, musím sa naučiť. Treba mi na záchod. Počkať. OK. Som smedný. Koľko je hodín? Čo? 7? Som hladný. Tak, napíšeme si písomku. Počkať, čo? To dneska? Hej, učil si sa na písomku? Jack, vstávaj. Ešte 5 minút. Žiadnych 5 minút. Mami. Idú Simpsonovci. Mami, budeš s niečím potrebovať pomôcť? Nie, v poriadku. Ešteže. Jack, poď mi pomôcť. Mami. Áno, Zlatko. Koľko ich máš doma? Zatiaľ len 44. Tak, dobre. Mami. Čo je? Nie je tá sukňa malá. Dneska budem chudnúť. Áno, budem chudnúť. No, tak zajtra. Som hladná. Povedala som si, že dneska budem chudnúť. Dobre, už fakt zajtra. No, si malo. Mami, ja chudnem. Jack, ideme do lesa. Zober niečo potrebného do košíka. Tak, dobre. Sme pobalení. Mami, čo? 100 na zemi, môžem si ju zobrať. Veci zo zeme sa nezbierajú. Mami, čo je zase? 200, môžem si ju zobrať? Veci zo zeme sa nezbierajú. Mami, 500. Ešte raz. Veci zo zeme sa nezbierajú. Počkaj tu, odskočím do obchodu. Môžeš mi sa postaviť? Veci zo zeme sa nezbierajú. Hej, vieš ako zo 150 poslancov vybrať 3 hlúpych? Nie, náhodným výberom.